Ako vnímam atentát na Fica? Od samého začiatku tu píšem o priamej demokracii, neustále opakujem, že Slovensko potrebuje zmenu režimu, že nepotrebuje byť viac polarizované a rozdelené. Na Slovensku nepotrebujeme mať nenávisť, ani politickú koalíciu a opozíciu. Existuje režim, ktorý vo svete síce nie je vo veľkom rozšírený, ale dovolím si tvrdiť, že je najlepší zo všetkých. Nehovorím teraz o komunizme, socializme ani kapitalizme. Nehovorím ani o liberalizme či progresivizme. Hovorím o priamej demokracii, ktorá všetky tieto a iné ideológie už zahŕňa v sebe. Zachovajme politické strany a ideológie, ale politickú moc ako celok podriadme službe štátu. Je neprípustné, aby akákoľvek strana či ideológia bojovala s iným politickým subjektom za účelom prevzatia moci. Pridajme do slovenského parlamentu druhú komoru zloženú z reprezentácie regionálnych, nestranných občianskych kandidátov a máme na Slovensku nový režim, ktorý v priebehu 5-10 rokov posunie Slovensko o 20-30 rokov dopredu. Netreba znovu vymýšľať niečo, čo už viacmenej dobre funguje vo Švajčiarsku. Áno, mám na mysli konsociačnú demokraciu alebo konkordanciu, u ktorej nie je hlavným cieľom neustály boj o prevzatie moci v štáte, ale o spoluprácu naprieč celým politickým spektrom v záujem napredovania štátneho útvaru. Chcete, aby to tak fungovalo aj na Slovensku? Neváhajte a pridajte sa do našej komunity na Telegrame. Zabezpečíme to.